Dneska to bolo skôr teda o Fede, keďže Fed jednoznačne zasadol a už vidím asi, kde môže byť ten problém. Včera sme pozerali, v nedeľu sme pozerali aj zlato, kedy som rozprával alebo robil analýzku aj na zlato a vyzerá to tak, že Bitcoinu trošička vyfúkol to úložisko hodnoty práve zlato. Hej. Čiže asi sa teda viacero spoločností bude pozerať stále na zlato ako na nejaký úložiteľ hodnoty a Bitcoinu asi troška uteká vietor z plachiet, ale zatiaľ teda vôbec nič katastrofálne sa nedieje. Dneska, hej, najdôležitejšia vec bol Powell, kedy mal rozprávu v kongrese a tam prakticky rozprával o viacerých veciach. Pre nás asi najzaujímavejšia, najdôležitejšia je okrem toho, že očakáva, že housing prices by mali ísť aj naďalej smerom hore, vyjadril sa k stablecoinom, že mali by prísť nejaké frameworky pre stablecoiny, čiže minimálne teda očakáva, že banky alebo rôzne organizácie stanovia regulácie pre stablecoiny. Následne sa vyjadril aj na viaceré veci, a na viaceré veci sa nevyjadril, ktoré mal, hej, teda Powell rozprával dosť často minulý rok, alebo teda predminulý rok o tom, že soft landing, budeme mať meké pristátie a zrazu, keď sa ho na to ľudia pýtajú, tak proste povedal, že však to nie je naša vec, hej, my neriešime to, že či bude soft landing alebo nie, že to nie je na ňom, čo celkovo je, ale OK, čiže uvidíme, zatiaľ teda asi nie sú najväčší kamaráti práve s Trumpom, no a následne vyjadril sa dosť negatívne, čo sa marketu týka ohľadom úrokových sadzieb, keďže asi teda veľa ľudí očakávalo, že on povie, že tie úrokové sadzby budú klesať a prakticky nepoužil takýto daný žargón a skôr použil žargón, že majú kedy, hej. Čiže nejaké šialené znižovanie úrokových sadzieb sa asi teda nedá očakávať. Tie dáta to aj naznačovali z dlhodobého pohľadu, alebo teda keď sme to pozerali v januári, tak v januári to vyzeralo tak, že minimálne ďalšie 3 Fed zasadnutia, Fed meetingy, alebo teda FOMC meetingy nebudú ani zvažovať, ani uvažovať o nejakom znižovaní úrokových sadzieb. Čiže vyzerá to tak, že to ostane trošička dlhšie na tých vysokých hodnotách, čo môže predstavovať problém nielen pre banky, ale takisto aj pre viaceré spoločnosti. Čiže zatiaľ teda, hej, vidno, že minimálne teda Bitcoin nie je nejako veľmi pozitívne naladený. Čiže to boli asi také tie najväčšie veci. Zajtra budú nás čakať oveľa dôležitejšie veci z trhu, keďže budeme mať tie dáta ohľadom CPI, čo bude fakt, že veľká story.